si blázon. Crash test hotový. Merajte rovnosť povrchu, vysávajte to poriadne, naozaj poriadne. Nešetrite na parketách. Čo zase robíš? Som mentálne odpálený z týchto parket z Mercury Marketu. Čo sa stalo s tým parketami? Lebo proste prvú radosť som spravil. A čo robíme? Štúdio? Robíme podlahu na štúdio. No a rozhodli sme, že kúpime parkety cenovo veľmi lacné, keďže sme do toho veľa nechceli zatiaľ investovať. No ide o to, že chceme vám natáčať rôzne recenzie, testy, naše také produkty, čo predávame na stavebninách, aby ste videli, že ak sa aj reálne používajú a potrebujeme na to nejaké štúdio, kde vieme akože niečo aj hádzať o zem, alebo proste nechceme zničiť túto dlažbu, čo tu je. Tak sme sa rozhodli, že kúpime parkety a samozrejme sme išli po cene. Išli sme do Mercury Marketu, kúpili sme Swiss Chrono Seneca. A ináč to neboli úplne najlacnejšie parkety, ale koľko stojí, nejakých 8 eur alebo tak na meter štvorcový? No 7 eur, 6,90 Takže sme sa z toho dosť tešili, majú tam nejaké akože relatívne OK parametre, teda minimálne na papieri to bolo, že je to OK. No a Martin to začal robiť. No a jak tuto kliknem do tejto ďalšej, tak je to tak strašne krivé a to sme nechali 72 hodín odležať, tie parkety v tejto teplote, aby sa prispôsobili. Ja, alebo vonku je zima, čo? Ne, oni sa musia prispôsobiť v izbovej alebo teda teplote. Keď si robíte na parkety, tak vždy ich necháte chvíľu odležať. No chvíľu 48 hodín je minimum. No a snažím sa, tu keď kliknem túto parketu druhu, tak stane sa mi to, že tu mi vždy vyskočí. Fakt neviem, ja som doma si robil parkety sám a doteraz nevrzgajú a nič nerobia. A toto sa mi teda nedialo, takže mám totálne nervy a keď ešte toto mi spraví ďalšia parketa, tak tento balík rozlámem o zem a zvyšok pôjdem vrátiť do Mercury Marketu, lebo akože toto není normálne, to som fakt nečakal na takýchto parketách za 7 eur, že to sa bude diať s nimi. Ale z historického hľadiska mám skúsenosť, že som kúpoval dobytu za 5,90 parkety a toto isté sa mi stalo, že som 5 balíkov vyhodil, ktorý som ani nereklamoval a znova som tú istú chybu spravil, že som išiel do Mercury Marketu a už som si hovoril, že to sa nemôže stať, že to sa mi nestalo iba vtedy, že neviem. Proste veril som zás, že sa nič nestane. A čo sa stalo? No. Ide to. Takže toto keď nepôjde, tak rovno ju chytím a zlomím ju o zem, tú parketu. Dobre, nemôže to byť tým, že je nejaká krivá podlaha alebo niečo? Ne. Vidím, že podložku, čo je to za podložku toto? Nejaká úplne najless low-costová, čo som našiel v sklade. To sa na čo musí dávať? Akustika na vyrovnanie, aby prach nebol na tom pod tým parketami. No. Vyrovnáte to troška, keď máš krivý podklad, tak trocha to vyrovná. Okay. Tu je zaujímavé, že táto parketa pekne vošla, ale tu už sa rozbieha troška. No, troška sa tu rozbieha, keď som dotlačil. Tak OK, toto je akože, teraz je to v pohode. Ale táto parketa je tak krivá, že ja neviem, čo s ňou. Skúsim ešte dotlačiť, možno to pôjde. Počkaj. Počkaj, že by to skočilo nejako, že by sa to spravilo. Uha. No. Vyzerá to ľudia, že to skočilo. Tak... Ale to máš len 2 rady, no tak to je tu ešte, my sme vlastne urobili 14 m štvorcových štúdia, to znamená, že to ešte pôjde, ešte musíme dať ďalšiu tú podložku a to pôjde až niekde sem. Takže som zvedavý, jak to vlastne bude vychádzať, lebo to podľa mňa viac a viac bude len krivé časom. No, nie časom. Teda teraz, keď to robíš. To bude, hej, áno, tak tým časom, áno. A na čo si tam dal tieto zelené, toto čo je pri stene? To sú dorazy, aby sa mi to nehýbalo nikam, tak som to zaretoval tými podložkami. To sú okenárske podložky. Čo som prvé našiel, akože určite sú nejaké originálne prostriedky na to, ale ja prvé, čo tu vidím, tak chytím a to použijem. Tie parkety sú celkom pekné. Poď mi o niečo povedať, lebo možno niekto ich tiež používa, alebo ich chce použiť. No sú to Swiss Chrono, ktoré dávajú že 15 rokov záruku, ale podľa mňa si Mercury Market dáva nejakú horšiu edíciu vyrobiť, ale sú hodné na podlahové kúrenie. To sú nejaké tenké parkety, či také štandardné? 8 mm by mali byť, alebo 7. Je to tu napísané. Také klasické, že sú hodné na podlahové kúrenie. Majú AC4, to je tuším oterozdornosť, takže ešte aj vyššia rada oterozdornosti na poškrabanie tohto, že jak je odolný tento povrch na poškrabanie. No a tu píšu, že 48 hodín ich máte nechať odležať, čo som spomínal vo videu. Sú to klasické laminátové, lacné, obyčajné, ktoré... Hlavne ich dosť veľa ľudí aj používa. A môžu ich používať, ja nehovorím, ale akože je to tak nízka položka podľa mňa v dome, že na to sa fakt neoplatí šetriť.
A už ľutujem aj ja, že sme dali za to 7 eur, že sme dali o 3 eur na meter Tak viac. je, lebo toto si zober, že máš 14,5 metra a stalo to nejakých 107 eur. No ja som mal parkety na dome, ktoré boli made in Germany. Bolo to nemecké značky, na ktorú si možno spomeniem. A stáli na stránke Parketman 13 eur po zlave. Aha. A ešte som dokonca dostal podložku. A bola taká výhoda v nich, že mali vyššiu odterozdornosť od triedu, tú najvyššiu respektíve. Že 48, že majú také kvalitné zámky, že zaručujú sa, že 48 hodín ti neprejde do zámku voda. Takže nenapuchne ti tá parketa, alebo sa neoddelí táto horná časť od tej spodnej. No ináč toto ma celkom zaujíma, lebo ja veľakrát doma si nechám vyliať tú vodu na parketách, lebo si poviem, že však to sa vyschne. No takže musíš ale mať... jak to funguje? No, tak to funguje, že musíš mať parketu, na ktorej to píše, že sa za to zaručuje výrobca, že 48 hodín to dá. Dobrá, normálna parketa, keď taká není, tak čo sa stane s tou parketou, keď je mokrá? Neviem, a neutreš? Asi ti napuchne a môžeš zahodiť. Ona sa tuším, to drevo proste sa tak vypukne von, že vypukne sa von. Ty to vlastne potom nevieš ani ako keby ubiť alebo naspäť vyrovnať, nie? No je dosť možné, že nielen zámky sú kvalitnejšie na tej parkete mojej, ale že je to samotné drevo je možno niečím impregnované. No tuto to není na tejto parkete, toto je obyčajná parketa nejaká lacná. Ale neviem, koľko majú normu obyčajné parkety, že koľko na nich môže ostať voda. Samozrejme, bavíme sa o spojoch, ne o tejto fólii, na tomto môže ostať dlhodobo voda. Aha, okay. Ale musí v tom spoji nesmie byť dlho voda, lebo sa cez ňou môže dostať dole. No to som si asi neuvedomoval, že ja som sa stále divil, že jak je možné, že keď tu ostane voda, že čo to spraví. Nie. Ale mňa nenapadlo, že to vlastne natečie do toho spoju. To je pravda, lebo ten spoj vlastne tam to vyzerá takto a tam to už fakt není odolné voči vode. No. To môžeme urobiť nejaký crash test na túto vodu, že to napuchne, uvidíš, že tá fólia sa... On to vlastne spraví to, že tá fólia napuchne zo spodku, trocha vyjde von a začne sa olupovať. Takže... Môžeme spraviť aj crash test týchto parket, keď ti nebudú sedieť za chvíľu, tak... Crash test hotový. Tak to tak neviem. Teraz máme po jednej parkete, ale môžeme vidieť, že moc to nevydržalo. Na čo bolo toto dobre? Ja neviem. Vyskúšal som, ale vidím na týchto parketách, že čo som mal ja parkety, oni boli troška pružnejšie. Toto sú také tvrdé parkety, také akéby proste pozliepané. No príde mi to o dosť lacnejšie ako tie moje a pritom akože fyzicky na nejaký bežný rodinný dom by vás možno vyšli tieto o pár stojer menej, takže to sa snažím povedať, že nekupujte lacné parkety, ak sme kúpili my, kupujte drahé parkety, lebo neušetríte. A to si chcel kúpiť? Aj tá fólia je tu veľmi, akože podľa mňa taká podpriemerná fólia tu je, hej, taká, ja neviem, akože však OK, ale taká podpriemerná fólia sa mi to zdá byť, že ani to dobre nedrží na tom dreve. No. Je to síce výrobca Swiss Chrono, Chronopol je to, hej, no však Swiss Chrono, áno. No. Ale je to akože dobrý výrobca, len podľa mňa, ja si stále myslím osobne, toto je taká moja fáma, alebo teda moja teória, že Mercury Market má špeciálne svoje poľské nejaké výrobky alebo nejaké dovážajú a majú nižšiu kvalitu a niekde to je v technickom liste napísané, lebo oni majú na dosť veľa vecí nižšie ceny, ale neviem, jak to dokážu, keď podľa mňa majú svoju kvalitu Mercury Market, že na veľa vecí je to isté na papieri, alebo teda respektíve pre človeka je to isté, ale v technickom liste je tam niečo pozmenené, nejaká vec. No to nám napíšte do komentárov, ak ste máte skúsené, že to tak je, lebo mne sa to moc nechce veriť, že by ste to mohli dovoliť. Hopa, skoro som ohluchol. Takže vieš, že zober si, že máš v podstate tú istú vec, reklamuješ to ako to isté a jak by si mohol dovoliť dať horšiu kvalitu? Len za to, že to je z iného obchodu, vieš? Stačí spraviť zmenu technického listu a môžeš si spraviť, čo ale aj ten názov by mal byť zmenený alebo niečo, lebo však, vieš no. Ale možno si to človek aj nevšimne, možno tam budú dve NK a... Tak vieš, ako málo človek si na nejakom lepidle všimne, že je tam nejaká zložka pozmenená a fyzicky keď s tým robí, tak... Dobrá, poďme ešte prosím ťa narýchlo povedať, že vlastne jak sa robia parkety, lebo ja som v živote toto nerobil, ty si robil doma sám. A to si akože vie tak len hociaký smrteľník sám poskladať doma? Nie je to nejaké, že musíš na to niečo vedieť? Dopredu hovorím, nie som žiadny odborník, ani majster, ani nič. Som obyčajný bežný človek a predajca, ktorý sa snaží niečo svoje pomocne spraviť. V prvom rade si treba všimnúť, či máte rovný poter alebo anhydrit. Takže vlastne spravíte to tak, že si zoberiete 2-metrovú vodováhu a zmeráte si rovinnosť. Rovinnosť by mala byť na 2 metre, tuším, pod pol centimetra, ale môžete napísať do komentárov, koľko má byť maximálne, akože nerovnosť teda, by mala byť pol centimetra na 2 metrovú vodováhu, ale určite napíšte do komentárov, že keď ma opravte, keď sa milím. Tým by som začal a druhá taká najpodstatnejšia vec je mať veľmi čistý povrch, takže si ho vysať a poprípade napenetrovať. Ja som ho aj penetroval ešte, aby ten prášok, aby keď tam začnem behať, aby tam nebola žiadna špina. A robil som to tak, že keď som to pokladal,
tak som vždy položil, dal som fóliu, vysal som, dal som fóliu, vysal som, dal som fóliu a potom som ešte pred pokladkou vždy vysal ten úsek a dal som až parketu. Okay. Potom som zás dal parkety, zás som sa posunul, zás som vysal úsek a dal som parkety. Používal som veľmi kvalitnú fóliu, ktorá je určená na podlahové kúrenie, to je dosť dôležité. A dôležité je ešte, že nedá tú fóliu naopak. Ona má značky, jak má ísť, lebo na jednej strane má pározabranu a na druhej má vlastne túto, takáto, neviem čo to je, nejaká... Okay. Takže táto fólia má strany, hej, že nie je to žlúce. Táto fólia je úplne najviac low-costová, čo existuje. Aj tenká je strašne, ale ja som mal fóliu, ktorá má pározabranu a ktorá by mala ísť na podlahové kúrenie, keďže môže byť nejaký kondens alebo niečo z tej podlahy, tak aby to nebuchlo do tých parket a nezvlhli, vieš, akože aby sa neskrutili tie parkety, takže preto tam je tá pározabrana. No a klasicky, toto sú také najpodstatnejšie veci, potom samotná pokladka, treba mať jednu priamočiaru pilu a iba si to správne namerať, ináč není na tom správne, to treba kliknúť a ináč na tom není akože nič špeciálne, hlavne treba dodržiavať dilatáciu, vlastne tieto podložky sa dávajú aj kvôli dilatácii, lebo môže sa vám stať, že sa vám skrútia parkety, keď spustíte podlahovku, tak sa nahraje povrch a oni sa rozťahnú, ten materiál to nevidieť okom, ale on sa rozťahne na nejakú metra sa rozťahne a keď nemáte aspoň, viem, že ja som išiel na 0,5 cm dilatáciu minimum, keď nemáte žiadnu dilatáciu, keď to oprete o stenu, tak oni sa tým podlahovým kúrením rozťahnú tie parkety a spravia toto. Takto sú. A takto sa prehnú tie parkety a totálne sa vám skrútia a budete mať nadvihnutý povrch. Chápem. Takže to je dosť dôležitá vec. Týchto pár základných vecí, keď dodržíte, tak si môžete aj svoje pomocne spraviť parkety. No a pri samotnom pokladaní, čo začneš nejak z rohu a to len proste jak Lego zapájaš do seba? Aj v podstate začneš z rohu, nezačína sa zo stredu, začneš z rohu, pokladáš to vedľa seba, hlavne správne zámky, musí ti vždy sedieť tieto spoje, musí to byť vždy v rovine, aj toto musí vždy v rovine, alebo keď nejdeš do roviny, tak čím ďalej ideš, tak potom sa ti skrivujú sa tie parkety, nakoniec ti to aj nezaklikne na aparát, takže je to úplne jednoduché, len treba držať rovinnosť proste, dobre to rezať a správne merať, no, nie je na tom nič komplikované. Dobre, mám ešte jednu otázku, čo sa mi reálne stalo, som bol na návšteve u jedného známeho a padla mi činka na parketu niekde v strede miestnosti a urobila tam dieru do tej parketu. Má strašne lacné parkety. A on mi povedal, bol veľmi nešťastný, že musí rozobrať celú miestnosť kvôli tomu. Má pravdu. Je to fakt? Hej, musíš rozobrať miestnosť, lebo ty keď máš, predstav si, že by si mal tu ešte takto jednu radu, takto jednu radu budeš mať ešte, no. Tak jak rozoberieš, jak vyťahneš, no teraz by si musel mať túto, jak vyťahneš túto strednú parketu. Nijak. Nemáš šancu, lebo to je kliknuté pod tým, takže... Tuším som mu 50 eur za to dal, že som to spravil, ale to asi nestačí. No, tak to ja by som te kopol do ryti a vybídal si od teba, že chod to spraviť. Alebo to musíš reálne všetko rozobrať. To bola dosť veľká miestnosť ináč. A stať sa ti môže vlastne to pri tom rozoberaní, že polámeš tie kliky, tieto kliky polámeš všetky. Čo je dosť možné, keď máš lacný parket, tak na 100% polámeš tie kliky a skrivia sa ti tie parkety, keď ich budeš, určite polámeš nejaké parkety, takže sa ti skrivia. Teoreticky nemusíš chytiť tú istú saržu, keď to máš po 5 rokoch alebo po kokatích, po veľa rokoch, tak nechytíš na 100% tú istú saržu. Takže môžeš mať aj iný oteň troška, aj keď to robí grafika, akože, ale tie otene sa máličko líšia. A vlastne máš tým strašne veľa roboty a máš vlastne rozoberanie, navyše okrem pokladania máš ešte rozoberanie, takže musíš robiť dvakrát robotu. Takže najlepšie asi bude to tam iba nejak zalepiť a vybavené, ne? Najlepšie si chodiť takto s hore nosom, alebo proste si povedať, že však je to spotrebný materiál a vieš čo, dám tomu ešte pár rokov a keď budem robiť rekonštrukciu, tak vymením aj podlahu. Keď máš veľkú činku, ktorá ti spraví fakt dieru do toho, tak hej, no to potom musíš zakopovať nohou, budeš o to. Ale je chyba, že musel mať naozaj lacné parkety, lebo keď si predstavím, že je rovný podklad a dobrá fólia pod tým, ktorá je hrubšia, tak ona to musí odfiltrovať ten náraz. Akože do určitej miery musí odfiltrovať náraz. Jedine, že by tá činka vážila 30 kg a mala na malú plochu padla, že by bola nejaká divného tvaru. Čaká, to nebola činka, to padlo tá tyč, proste s činkou na tyč, na tú ostrú akože ránu. OK, keď akože bola to pod veľkou váhou na malú plochu, tak mohla to rozbiť. Ale tak či tak mal tuším lacné parkety, takže nič moc. No. Takže ale hej, lebo drahé parkety sú ohybnejšie troška a ako pružnejšie sú a tento povrch toto majú o dosť odolnejšie. A plus samozrejme, oni sú relatívne mäkké na dopady, lebo pod tým je fólia, on to absorbuje naraz a rozloží sa to ďalej, takže akože malo by to dosť prežiť. Ja som na stavbe mal parkety a
A na konci po tých parketách som začal robiť kúpeľku a chodilo sa tam, búchalo sa tam, padalo mi tam všetko na zem, aj obklady mi tam padli na zem, nič sa tým parketám nestalo, takže... Dobre, a ešte niečo nám povieš, lebo už je to dosť dlhé video. Či tam niečo o parketách všeobecne, nejaké tipy, triky, alebo čo si sa ty naučil, keď si sám robil na dome, nejaké, čomu sa vyvarovať, alebo čo robiť? Merajte rovinnosť povrchu, vysávajte to poriadne, naozaj poriadne, nešetrite na parketách a keď chcete, nekupujte lacný kompozit. Čo sa týka kompozitových parket, kúpte si radšej drahý laminát. Čo je to kompozit? Kompozitové parkety sú z iného materiálu a majú lepší prenos, tepelný prenos majú lepší a dávajú si ich ľudia kvôli podlahovému kúreniu, aby bolo oveľa efektívnejšie. Lebo s bežnými parketami akože sa ti zneefektívňuje podlahové kúrenie. Lebo absorbujú to teplo asi, dlho to trvá. Prenášajú oveľa lepšie teplo. Takže, ale keď nemáte na ten kompozit, tak choďte do laminátu a choďte do toho drahšieho. Takže to sú také rady a dilatujte hlavne. Dilatujte, lebo budete potom musieť rozoberať celú miestnosť, alebo budete musieť rezať tie konce parket. A čo je podľa teba drahá parketa alebo kvalitná? Koľko by stala na meter? No určite by som pozeral nejaké renomované značky minimálne, ktoré sú overené na trhu dlhodobo a vyrábajú sa tu niekde v Európe, ideálne v tej západnejšej Európe. Takže... Ale koľko je pre teba, že koľko 20 € na meter? Záleží, akú zľavu dostaneš a aké majú obchody momentálne aktuálne ceny, ale za mňa je to na laminát minimálne 13 € plus alebo 12. Ja tuším, keď som robil dom 4 roky dozadu, tak som mal parkety za 28 € na meter. Tak záleží, akú zľavu aj dostaneš ceníka, preto hovorím, že aké majú ceny obchody, ale určite by som radšej lepšie riešenie kúkať na značku a určite by som kúkal vyššiu radu tej značky, nejakej tej, čo ste si našli, že je dobrá podľa hodnotení, tak tu by som kúkal nejakú vysokú radu, najlepšiu oterozdornosť a určite do rodinného domu na prenajom, alebo keď niečo robíte na byte, kde viete, že sa to zničí, tak tam bariak, to je jedno, akože môžete aj Mercury Market, keď chcete mať nervy s tým. Dobre, tak vidíme sa v ďalších videách, určite nám dajte odber, lebo takýchto videí bude ešte veľa. A budeme si pre vás recenzie aj z našich skúseností, čo máme. A hlavne toto štúdio, čo tu stávame, tak bude fungovať ako testovacie štúdio na všelijaké veci, čo predávame na týchto stavebninách. Ak nedoláme všetky parkety tak a poskladám to. Že my čo predávame? Všelijaké, čo také by sme testovali? Farby, lepidlá? Všetko budeme rozbíjať, ničiť, testovať, skúšať, proste tu budú lietať predmety. A tak nemusia len lietať, ale akože tak, aby ste videli reálne, že jak to funguje, jak sa to používa a aké to má vlastnosti. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.